Dobré ráno, opäť tu mám jednu rannú myšlienku. Ani nie tak myšlienku, ako by som vám chcela za celý rok 2023 poďakovať. Všetci, ktorí ma sledujete a ktorí ma aj nesledujete, ale cez rok ste mi písali pekné komentáre pod videá, veľmi pekne ďakujem. Ja si veľmi zakladám na pozitívnej energii, snažím sa byť celoročne, každodenne pozitívne naladená, aj keď nie vždy sú dní, kedy sa to dá, ale do veľkej miery si to vieme ovplyvniť my sami. Takisto mi záleží na tom, aby som mala vo svojom okolí ľudí, ktorí zdieľajú takisto túto myšlienku. Každý jeden z nás má ťažký život, prežil ťažké chvíle, či už ich teraz prežíva, alebo boli v minulosti, alebo budú v budúcnosti. Žiaden život nie je jednoduchý. Ani u chudobného človeka, ani u bohatého, ani u zdravého, ani u chorého. A otázka je, ako ste nastavení vy a ako zanechajú tieto veci na vás stopu. Či si necháte do budúcna týmito stopami ovplyvniť život alebo nie. A preto pre mňa veľa znamená zanechávať aj vo svojej tvorbe pozitívne pocity, tak aby videá u vás vyvolali emóciu, ktorá bude pre vás pozitívna, aj keď je smutná. A nenechám si svoju pozitívnu energiu v mojej tvorbe kaziť hlúpými komentármi. Takže do budúcna budem viac vymazávať a viac blokovať. Ak máte chuť napísať mi niečo škaredé, vulgárne, buď si to rozmyslíte, alebo budete zmazaní. Moje profily na sociálnych sieťach, na ktorých teraz som, TikTok, Instagram, Facebook a YouTube, sú o pozitivite, kľude, pokoji, spomienkach a takto aj ostane. Nenechám si to kaziť nikým. Takže ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem za sledovania a krásne komentáre a podporu.